jarný detox. Počuli ste o ňom, robíte ho, alebo akou formou, keď? No, ja som začala môj jarný detox už v októbri, takže zbavila som sa lepku, cukru, mesa a všetkého takéhoto nezdravého. A ako sa vám žije? Veľmi dobre. Veľmi ľahko a veľmi dobre. A nejaký tip, ako to dokázať pre našich sledovateľov? Ono to bola taký vnútorný pocit, že už to príde, ale stále to nechodilo a ja ako všežravec a mesožravec od malička som si to ani nevedela predstaviť, až prišiel ten deň, kedy som to zo dňa na deň odstavila. Úplne zo dňa na deň? Hm? Prečo ste sa tak rozhodli? Meso tak nejak morálne šlo a zvyšok zdravotne. Počuli ste už o tom? Robíte to? Nie, nie. Nesnažíte sa po zime dostať nejak do formy, napríklad či už športom alebo nejakou stravou? No, tak ja ako som spomenul, chodím do tej prírody, takže myslím, že to je dostačujúce. A dali by ste niekedy 40-dňový pôst, ten pred Veľkou nocou, bez mesa? No, voľa kedyšie, keď sme boli mladší, tak nás matka ako k tomu nútila, by sa dalo povedať, ale už teraz myslím, že málo kto to už. Ste povedali, že nútila, tak asi to nie je pekná spomienka. No, nútila, no. No, dodržiavali sme to, museli sme to v podstate dodržiavať. Že ste nejedli meso celých tých 40 dní. Áno, áno, tak by sa dalo povedať. Teraz si viete, koľko dní bez mesa predstaviť? Týždeň maximálne. Môj jarný detox sú, teraz keď nepracujem, tak sú prechádzky. Prechádzky. Túry. Stretnúť sa s dobrými a milými ľuďmi. A vítať jar takým spôsobom, ako si to želám ja. A ja tu vidím najviac ten pohyb. Pohyb. Každý deň proste tých 12-15 kilometrov spravím. To je môj jarný detox. Čiže stravu nejako neupravujete napríklad? Vôbec neupravujem stravu. A moja manželka je veľmi dobrá kuchárka, takže sa teším, keď si už dáme ten obedík alebo dobrú večeru. A boli niekedy časy, že ste treba zdržali ten veľkonočný pôst práve kvôli takému odľahčeniu na jar? Poviem otvorene, nie. Ani vás to nikdy nenapadlo, že by ste to chceli skúsiť? Nikdy ma to nenapadlo, ani som to neskúšal. Ja sa teším na Vianoce, teším sa proste na tú večeru, teším sa na domácu kapusnicu, teším sa proste na rybu, teším sa proste na šalát a v týchto veciach sa neobmedzujem. Ani nejaké napríklad na tú jar žihľavové čaje nezaraďujete do jedálnička? Nie. Dobre, však u vás je to ten pohyb, že? 12-15 km, to je úplne skvelé. Snažím sa proste, aby ten pohyb pri mojom veku bol prirodzený, nepreháňať to a snažiť sa proste tak, aby to telo po konci zimy bolo pripravené na prácu, pretože ešte pracujem. Budem pracovať už od 1. apríla. Čiže žiadne ani vitamíny, ani ničím iným ho nedopujete. Pre vás je to naozaj len ten pohyb. Pohyb. Žiadne vitamíny. Netreba mi vitamíny. Nie. Myslím si, že pokiaľ je tá strava vyvážená, na to skutočne moja manželka dohliada, tak pokiaľ je tá strava vyvážená, tak si myslím, že žiadne vitamíny z lekárne není potrebné. Ovocie je zelenina. Bylinky? Nie. Ani bylinky? Ani bylinky. Počuli ste už o detoxe, robíte ho, dávate si niečo na jar, také na detox? Tak počula som o detoxe, ale tak závisí od toho, že aký detox, lebo tak môžeme robiť viacero detoxov, ale tak asi áno, asi na tú jar sa človek snaží tak si dať taký detox, možno bude od ľudí, alebo si nejak vyčistí ten priestor, v ktorom pracuje, alebo celkovo detox tela. Nejaké bylinky jarné, ako žihľava sa trebar spie. Skúšala si takúto očistnú kúru napríklad? Očistnú kúru úplne neviem, ale každý jar zbierame bylinky, žihľavu, pupavu, robíme aj pupavový med, takže určite áno. A u teba ako je to s detoxom? No, neskúšala som nejaký žiadny, ale tak možno nejaký detox, že dajme tomu od sociálnych sietí, alebo takéto niečo by som možno aj prijala, vyskúšala, ale podľa mňa nemám dosť akože na to nejakú sebareflexiu, aby som to dokázala dodržať.
takže asi skôr nie. A vieš, čo by ti trebárs pomohlo v tomto dodržať? Skúšala si sa nad tým zamyslieť? No hej, ale akože je také, že dosť veľa si tam píšem s ľuďmi, alebo takto, že dohodnem sa s kamarátmi, že ideme von, takže v tom by to bola, že nevýhoda, že takto sa viem dohodnúť s nimi rýchlejšie, ako im zavolať, alebo tak. Takže možno v tomto, že by mi chýbalo to, že im nenapíšem. A taký ten predveľkonočný pôst, tých 40 dní bez mesa, to bol vlastne istým spôsobom tiež taký detox z našich predkov. Skúšali ste to niekedy dodržať? Nie. Nie. Ani nechcete si to treba zdať ako tak challenge? Fú, akože bolo by to veľmi zaujímavé, ale podľa mňa by som sa tak niekedy pozabudla, že vlastne to, čo jem, je nejaký mesový výrobok a porušila by som svoj pôst, takže neviem. Bolo by to určite zaujímavé, ale podľa mňa by som sa veľce pozabudla. Ty čo hovoríš na to, že dala by si sa na taký pôst 40-dňový? Tak asi podobne, že určite by to bolo zaujímavé vyskúšať, ale tiež si myslím, že asi by som nedokázala úplne tých 40 dní kontrolovať a určite by sa niekedy stalo, že by som zjedla niečo, v čom by bolo meso. Takže neviem.